dziwadło i pogarniczką zwierciadła, pieśnią a baśniami si vás poctia druháci pod vedením pani učiteľky Galovej. Teraz sa vám predstavia žiačky druhej triedy s divadielkom o nepodarených kozliatkách. Koza vraví. Kozliatka, nechoďte mi za vrátka. Prídem večer, nebyte sa. Len ten by vás počul. Ešte len na priedomí, už sa bijú, len tak hrmí. Sienko mne! Sienko mne! Tebe nie! Tebe nie! Tom na dvere hromí muchy. Otvárajte, či ste húži! Sapko šepká. Ani mu, deti, to je starý vlk. Tom na dvere hromí muchy. Počujete, či ste húži, otvárajte!